Čau, dneska tu je Penny Games. Pri našom novom videjku. Dneska zahráme Standoff 2. Pardon, neviem už ani aký. Vy ste to strašne podporili lajkami aj krásnymi odberami. 13 odberov, 53 lajkov a 6300 zdieľaní. Vy ste nezdieľaní, zhliadnúť, vy ste blázni. Zdieľaní ako vždy 5. Nevadí. Dneska pôjdeme hrať zase ako standovku, ako vždy. Poďme na to Alieska, ako vždycky. Ja vám to si 3, 2, 1 teraz. OK, som tu a sme counter-teroristi, Áno. Som niečo vyskúšal, iba. OK, kúpime si armor. Ak by ste chceli ďalšie videjka zo standoffu, podporte to lajkom, odberom, zdieľaním, aj kľudne zliadnutím, čo sa vlastne podporí samé. Minulý part sme dali krásny double kill so snajperkou. Pekne páčilo. Som dead. 2v1. Nemal som šancu, sorry. Plantuj, dávaj. Dobre, tipek, paráda. Nevadí, bože. OK, nevadí. Nebytlo. Poďme na to. Poďme tam, áno, presne. Tak jen zhodu. Ja môžem dobrú zbraň. Poďme na to. Keď to raz nestrieľaj, tak musíš si crouchnúť a strieľať potom tak. Dobre, typek, paráda. Typek je dobrý celkom. Pretože má no scope, či no skin. Ako profil. OK, minus 26, ďakujem ti. Po rusky ti rozumiem. No vykupni. No poď. Dávaj. Ja neviem, čo si akože myslel. A čo, ja to plant nemám, budem potichu. OK. Mám tu obidvoch. Dobre, jeden blok. A ďalší dole, OK. Nice. Strašne ďakujem, vy ste blázni inak. Jaj, páči sa nám to akačko, mňa sa celkom páči, akože možno zlatý kuky. Jak ty budeš až po... Počul som tu niečo. Nikto?
On si crouchnul, prepačte. Joj, nevadí. Mám v pláne, že pôjdem pod schody a tam budem čakať s brokovnicou. Nie, s týmto, s M-kou. Joj, toto je strašne pekná M-ka, drahá. 2000 stala ma, pre boha. A napísal mi tento komentár, že chce ďalší part, tak tu ho má. A ešte ďalší komentár a to bolo, že by som mal ísť na vedničku. A kto by vyhral, tak zaslal by 1000 golov, čomu ja neverím vôbec. Takže tak. Ne, bože môj. Ja som zerval. Čo vám poviem, no? Čo vám tu poviem? Jasné, to je dobrý hráč, toto je mám šancu. Ukáž, no jasné, prvý. Poď. Teraz. Dobre, poď. To dáš. Aký máš rank? To je dobrý hráč. Tu je. Aha, dobrá ty. Jaj, bože môj. Ach jo. Nevadí. Všetko sa stáva. Ani nenapadná. No inak ten nový short, čo som vydal minulý deň, tak on mal taký veľký úspech. Bolo 1900 želvenky. Tuším to niekoho. Jaká hlava. Ach je. Strašne ma baví táto séria. Takže ak som vám hovoril, tak to urobte. A takže tak. Ak sa vám páči tento môj skin, napíšte do komentára, že sa mi páči tento skin. Okay. Nikto. Typek stroj jedného od druhého. Paráda. Brat, ty si taký noob väčší. Ako ja, že by som skin. OK, tak asi nie. Nevidel ho. Po rusky nerozumiem, prepáč. Ako ste sa dneska mali? Napíšte to do komentára. Tak. Piganie nebol poďak. Flashback. Kámo, čo sa stalo, ja neviem aj sám. Aj bože môj. Tak budem natáčať. Aj budeme to na pomyslené. Takže tak. Budem rozdať skiny za $1. Potom tam budem dávať
rýchlo. Jaj, bože, to čo je? 92 HP, ja to kašlem. Jaj. A dosť. Keby budete hrať ako zlí chlapci, ako proste ako noobovia, presne tak. Tak aj ja si čakám toho typka, čo vždycky poje hore a no, odstrelím. Poď. No. Čakám. Teď celkom dobrý. Ale som lepší, jasné, že som lepší. Na tu máš menu. Žakačku. Zlej. Okej. Jak si ide. Nikto. Poď. Dobre, tak ďakujem. Nie, poď zabilo. Ne, granát zabilo. Sprava za granát, to sa mi... Bože, to jak sa mi môže stať? Poď. No. Dobre, ty. Zasah je dobrý. Tento je dobrý, ty hráč. Blbec. Ach jo. Ach jo, ach jo. Tak to si šlo snajper. Však vy viete už o snajperku poznáci. Easy. Pum. No dobre, takže ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber a zdieľanie. Ďakujem a čus.